Dámy a pánové, máme tu mojho medvedíka a volá sa, je to nový medvedík a volá sa Martínko. Áno, já sa volám. Ohorný. Áno, ja sa volám Martinko a ja dnes mám rád. A ja vás mám veľmi rád, takže prosím, dajte mi ten like, tak vás zabijem. Dajte like, tak ťa zabijem. Dajte like, tak ťa zabijem. Jo, čau. Pau, pau, Erika, kraka. Dokakám sa už... No, ja sa dokakám, on nie. Dobre, čau. Ja tu za chvíľu zomriem. Čau. Ahoj.